Pán Krupa, videli ste niekedy Star Wars? Jasne. Je obdobie veľkých nepokojov. Ľudstvo je zdecimované globálnou epidémiou a spoločnosť je roztrieštená. Moc v krajine je rozdelená na dva nezmieriteľné tábory. Na strane dobra stojí odvážny bojovník Igor, rebel, ktorý sa zaprisahal, že nikdy neprestane robiť opozičnú politiku, ani keby mal ostať sám v koalícii. Igor vytrvalo bojuje proti temnej strane, na čele ktorej je krutý imperátor Richard. Všetko ale môže zmeniť zradca, ktorý prešiel od udatného Igora na temnú stranu k Richardovi. Myslíte si, že teraz ste v očiach Igora Matoviča ako Anakin Skywalker, ktorý prešiel ako Darth Vader na temnú stranu? Považuje to Igor Matovič ten váš odchod za nejakú zradu? Áno. Kedy ste pochopili, že byť liberálom je v Oľano zbytočné ako kolesa na vznašadle? Tak niekde asi pred rokom, viac menej sa to tak vyvinulo, že som pochopil, že tak ako liberál medzi konzervatívcami to mám veľmi náročné. A možno nezostane sám. Mnohí ďalší premýšľajú, že by ho nasledovali a pridali sa na temnú stranu. Pán Stančík, videli ste niekedy Star Wars? Áno. Nechceli by ste nasledovať pána Krupu, stať sa jeho padavanom a prejsť na temnú stranu? Teraz akože on record? Na nahrávke to máme. Teraz toto celé? Presne tak. To ste ma teraz celkom prekvapili. Čo sa pre Boha deje? Táto otázka azda ostane navždy nezodpovedaná. Niečo mu tam začalo pípať, počkaj, volá naspäť. Áno, pán Stančík? Nechceli by ste nasledovať pána Krupu, stať sa jeho padavanom a prejsť na temnú stranu? Tak v tomto prípade bol majstrom Jaro Naď a padavanom bol Juraj Krupa. A keď poznáme Star Wars, tak vieme, že na konci dňa Anakin alebo Darth Vader zvrhol imperátora, takže Richard Sulík by sa mal vyhýbať šachtám. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. V našej peci myši pištia, v našej peci, v našej peci psík spí. S Trnavou sa spája množstvo mien, ktoré boli pre spoločnosť prospešné a posunuli nás vpred. Napríklad taký Anton Bernolák, ktorý kodifikoval spisovnú slovenčinu. A s kým? No to nerieš, to je to, čo sa ti nikdy nepodarilo použiť. Akože absolútne vôbec, hej. No a potom, asi aby bol svet v rovnováhe, potom sa tu narodil aj Igor Matovič. Do prdele. A ako keby nestačilo, že nám Trnava dala toho jedného politického exota. Ozaj, nechcete jeden vtip o Trnavákoch? Nie, nechceme. Ne, dobre. Objavil sa tam aj nový. Ja som nový politik, autority, celý nový politik. Tentokrát komunálny politik, kandidát na primátora Trnavy, Braňo Baroš. No ja to fúr dáčom. Ten do volieb vstúpil so sloganom Trnava pre každého a obvešal plagátmi celé mesto ešte v čase, keď kampaň ani nebola spustená. No ale voľte mňa. No a ešte sa Baroš vyjadril, že do volieb ide preto, že cíti, ako je obyvateľstvo polarizované. A on by to chcel veľmi zmeniť, nech to vyzerá, čo ja viem, nejako takto. My si nie sme teraz ale že úplne istí, ale asi preto si tento týždeň kopol do menšiny a vyseparoval obyvateľstvo na dva tábory, aby zmiernil polarizáciu. A to mi nevychádza. Ale pekne po poriadku. Blížia sa komunálne voľby, ale to viete. Veď isto sa vám už nechtiac podarilo vstúpiť do ešte tekutého asfaltu či sadnúť na čerstvo natretú lavičku. A živo si aj vieme predstaviť vašu prvotnú reakciu. Už som naozaj nasratý do pip. A možno si poviete, že v komunálnej politike sa asi riešia iné problémy, ako v tej národnej. Čo riešiš? Aké veci riešiš? A že sa tam aj inak zháňajú voliči, tak nejak, čo ja viem, osobnejšie. Ja neznám, oni akšie navštevujú, či sebe noša, neznám banány, alebo dáco. No Baroš sa rozhodol, že prevezme taktiku z veľkej politiky a nájde si nepriateľa. Niekoho slabého, utláčaného, niekoho, kto sa hlavne nemá ako brániť.
a naraz z ničoho nič z neba padla pečená kačica. Ňam do píp. Dve študentky Lenka a Viktória v Trnave v súkromnom podniku zorganizovali LGBTI party. Bingo, to je predsa ten nepriateľ, ktorého Baroš hľadal. Poď sem. Nesúhlasím, aby sa v Trnave organizovali párty tohto druhu. Sme mesto, ktoré má hlboké kresťanské korene, ktoré historicky bolo centrom duchovného života na Slovensku. Napísal Baroš na Facebooku. A pamätáte si, že aký má tento kandidát slogan? Trnava pre každého. A viete, kto si to ešte pamätal? Obyvatelia Trnavy, ktorí prekvapivo začali písať pod status komentáre, že toto nevyzerá ako Trnava pre každého, že s kandidátom nesúhlasia a podobne. Veľmi ma prekvapilo, že veľká časť komentárov a reakcií na status pána Baroša bolo nesúhlasných. Ľudia boli dosť rozhorčení z jeho kampane, zastávali sa nás a status nahlasovali a podľa mňa práve preto potom celý status vymazal. Je dosť pekné vidieť, že Trnavčania majú kritické zmýšľanie a že nenaleteli na manipuláciu zo strany tohoto podľa mňa populistického politika. A chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za to, že sa nás zastali, lebo práve toto nás motivuje urobiť v Trnave ďalšiu edíciu Queer Dom Party. Hovorí jedna z organizátoriek LGBTI party v Trnave, Lenka Bachoríková. Kam chceme v budúcnosti smerovať? Primátor Peter Bročka sa veľakrát vyjadril, že túži z Trnavy spraviť druhý Amsterdam, druhé Holandsko. Amsterdam je krásne mesto spojené s novými príšerami. Ešte raz. Amsterdam je krásne mesto spojené s námorným prístavom, kanálmi, ale aj drogmi, prostitúciou a neviazaným sexuálnym správaním. Prešiel Baroš od party v súkromnom podniku až k tomu, že súčasný primátor chce z Trnavy nejaké drogové doupie, kde sa bude na každom rohu sexovať. Mal nohavice dole a do kravy pchal. Na vedre stal. No. A fakt netušíme, ako sa k tejto premise dostal, veď to už aj Gašparovič nachádzal rozumnejšie prepojenia. V organizácii spojených nádor... A inak Baroš narážal na to, že súčasný primátor vyhlásil, že by sa chcel priblížiť Amsterdamu. Ale kurňa, v cyklotrasách, nie v prostitúcii, tak sa upokojme, dobre? Vy sa upokojte! Možno, že cyklistické chodníky sú len dobrou zásterkou toho, ako kresťanskú Trnavu zmeniť na nepoznanie. Takže neostane kameň na kameni, dopísal ešte Baroš. Samotný status bol tak hlúpy, že nenašiel pochopenie ani na sociálnej sieti, kde sa hlúposť odmenuje páčikom. OK. Debil. A vlastne, ak by ste si pozreli, komu každému sa príspevok páčil, našli by ste tam len nejaké profily z Azerbajdžanu, čo akože úprimne cením. Cením, že má regionálny politik taký masívny medzinárodný zásah. Možno by to chcelo prekladať texty statusov aj do angličtiny. We politicians will be there on our behalf and together with our own and foreign experts and specialists from the EU countries we will try to find the best solutions and deadlines for Slovakia. No, ale ani nakúpené reakcie nezvratili to, že status bol vnímaný negatívne. Čo Baroš samozrejme videl, a tak post zmazal rýchlejšie, než Blaha konštruktívny komentár pod svojimi príspevkami. Fantastické. Aby bol bizar dokonaný, následne sa ospravedlnili, ale nie za to, že status napísali, ale za to, že status zmazali, lebo že vraj boli hacknutí. Online priestor bol takmer plný a bol vykúpený záhadnými osobami. A následne zmazali aj status, kde sa ospravedlnili, že zmazali status. Ja už nestačím. No proste, z toho všetkého si treba vziať len tri veci. Poprvé, praktiky veľkej politiky, kde sa hrať na ochrancov tradičnej rodiny stačí na dobrý volebný výsledok, v tej komunálnej neplatia. Tam budeš skôr na smiech. Lebo veď ľudia s tými ľuďmi z menšiny žijú. Sú ich susedia, kamaráti. Vedia, že nepredstavujú žiadnu hrozbu. Stráca sa tam taká tá výhoda akéhosi abstraktného nepriateľa. Čak on je neviditeľný, táto nám je koniec úplný. Po druhé, keď už napíšeš niečo stupidné, zlé a nemáš ochotu sa za to ospravedlniť, nemáš to. Aj tak majú všetci screenshoty a nebudeš len za idiota, ale aj za zbabelca. Ja som sa dosral. A po tretie, dávajte si pozor. Ak náhodou vo vašom meste stavajú cyklotrasu, znamená to, že čoskoro dôjde aj prostitúcia a drogy. Lebo tie chodia výlučne na bicykli. Sulík sa zase zviditeľnil. Zase Sulík nenakúpil testy? Nie ten Sulík, ale jeho syn. Tento kontroverzný podnikateľ. Založil platformu Juder, kde môžu ľudia ostatným ľuďom dávať výzvy na splnenie. Ak sa im výzva páči, používatelia sa na ňu môžu poskladať. Aby človek dostal peniaze, musí výzvu splniť, natočiť a zdieľať na Sulíkovej sieti.
Pôvodne mali byť výzvy určené pre známe osobnosti a vyzbierané peniaze mali ísť na dobrú vec, ale ľudia si povedali, že... Viete čo? Ha, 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 tá nie. Veci nabrali úplne opačný smer a z Juder sa stalo miesto, kde si deti dávajú nechutné výzvy a za pár eur pijú vodu zo záchoda, depilujú si obočie, strkajú si do nosa kondómy, ktoré vyťahujú cez ústa, či jedia výkaly svojich domácich zvieratiek. Jak vám chutnalo, šéf? Stalo to za ho***, ďakujem za obtáni. Keď sa Filipa Sulika v televízii Joj opýtali, či sa mu to celé trochu nevymklo z rúk, povedal, že... Veru nie. Podľa neho je proste všetko v poriadku. Že sa nám to vymklo z rúk ani náhodou, ja by som bol rád, keby sa nám to oveľa viacej vymklo z rúk, zatiaľ mi to nepríde až také bláznivé. Až na to, že keby bol rodičom dieťaťa, ktoré by takúto výzvu splnilo, pozeral by sa na to inak, ale to je jedno, lebo jemu sa to predsa nestalo. Tvoja hranica napríklad ako otca, aj keď nie si, ale ty by si sa na to ako pozeral? Asi, keby sa to už stalo, asi by som prehodnotil nejako svoju výchovu, ale nemyslím si, že by sa to stalo mne. Hej, Filip Sulík v posledných dňoch ukázal, že by bol celkovo fakt skvelým rodičom, keďže má veľmi trezvý pohľad na rodové role. Srandujem, chlapec je ale že úplne mimo. Na Instagrame svojim fanúšikom povedal, že hodnota žien sa znižuje s počtom ich sexuálnych partnerov, pričom pri mužoch to neplatí. Keď sa ho na to niekto spýtal, že ako sa počíta trhová hodnota ženy, ukázal, že je synom svojho otca a vytasil vzorec. Jej sexuálna trhová hodnota je súčet hodnot mužov, čo majú záujem sa s ňou rozmnožovať. Čiže ak babu chce 1000 high value mužov, tak jej hodnota je samozrejme vysoká. Muži majú tiež trhovú hodnotu, ale vyratáva sa úplne inak samozrejme. Ježiši, veď samozrejme. Má pravdu ten chlapec. V téme sa vyjadrila aj Zuzana Kovačič-Hanzelová, ktorá povedala, že Filipova trhová hodnota po týchto vyjadreniach klesla dosť zásadným spôsobom, na čo jej on hneď povedal, že... Keby ti ukážem moje DM spod dnešku, tak by si mala úplne iný názor. Vás ultrafeministických, toxických žien je stále len minorita, aj keď chápem, že v tvojej bubline to môže robiť iný dojem. So svojimi fanúšikmi sa tiež podelil o to, že sa mu páčia ženy, ktoré sú ženské, submisívne, nežné, čisté a lojálne. Čo sa týka vzhľadu, tak také klasické asi, že cecky, ríc, stehna. A ešte jedna pikoška. Nemám rád, keď sú baby úplne dohľadka vyholené v nadpitnej oblasti. Neviem, ako sa tomu hovorí odborne. Zátvorka, smiech, koniec zátvorky. A ešte neznesiem baby, čo nešportujú, alebo sú vegánky. To nemohol on dať! Takže aby sme si to zhrnuli, chalan založí sociálnu sieť, kde deti robia za peniaze nechutnosti a príde mu to úplne v pohode. Ale keby takúto výzvu splnilo jeho dieťa, už by mu to v pohode neprišlo. A svoj hodnotový kompas asi položil príliš blízko magnetu, lebo ženy pre neho majú hodnotu len vtedy, ak mali málo partnerov, športujú, nie sú vegánky a nemajú dohľadka oholený venušin pahorok. Áno, tak sa to volá. Ešte šťastie, že väčšina žien sa neriadi tým, čo si o nich myslia pomýlení rádoby alfasamci na Instagrame. Štefan Kufa sa v parlamente už roky vyjadruje o nenarodených deťoch. Počatie samotného dieťaťa by najradšej definoval pomaly už v mužských semeníkoch. A to, že neberie absolútne žiaden ohľad na práva, zdravie a život matky, je už taká klasika. Vy ste sa tak verejne priznali, že ste tehotná. A to, čo nosíte pod srdcom, povedzte mi, čo to je? Čo vy porodíte? Posledné dni však zisťujeme, že Kufa s synom venujú toľko energie do obrany všetkého nenarodeného, že nemajú čas sa zamyslieť nad takou maličkosťou ako ochrana toho už narodeného. Čo sa týka ochrany ľudského života a ochrany nenarodených detí, tak tá zmienka je úplne ublá. No teda minimálne im nezáleží na životoch ľudí, ktorým sa táto zvrátená rodinka Kufovcov vyhrážala vystrieľaním. To kde sme preboha v nejakom mafiánskom filme? Potom povedal, že keď s tým neprestaneme, tak prídu na dvor a vystrelia nás všetkých. A neurobili to raz. Mám dosť už svoj vek a že aj tú starú babku, hej, zastrelia. To povedal kto konkrétne toto? No, poslanec Štefan Kufa. Tragédmi tohto týždňa sú Kufa, Kufa, Kufa a Kufa. Konkrétne otecko a poslanec Štefan, jeho syn poslanec Filip a jeho ďalší synovia Gregor, Marek a Rafael.
Sranda, že poslednú dobu sú práve otec a syn Kufovci spolu s Tarabom tá partia nezaradených poslancov, o ktorých sa krvopotne bijú napríklad Borisovci alebo aj Igorovci. A vôbec by im nevadilo, ak by podporovali ich menšinovú vládu, lebo predsa oni nie sú fašisti. Tam nejakí škaredí muži sedia a celé dni debatujú o našich materniciach. Už v minulosti, konkrétne v roku 2015, sa hovorilo o tom, že mal Štefan Kufa údajne napadnúť kvôli sporu o pozemky 79-ročnú ženu, ktorá ho mala tiež jemne prefackovať. V roku 2021 sa ale z rodiny Kufovcov mala stať pozemková mafia, ako sa hovorí, se vším všudy. Dvaja poslanci a ďalší synovia sú podľa zistení aktuality.sk od konca decembra 2021 obvinení z prečinu nebezpečného vyhražania. Keď si tady pôjdeš, dostaneš flákalec. 4. júna minulého roka sa mali Gregor Kufa a jeho žena Ivana s dvoma chlapcami na rukách postaviť pred traktor farmárov zo spoločnosti Heba a brániť im v práci. Tí nakoniec práce ukončili a odišli. V ten istý deň mali prísť do spomenutej firmy ďalší dvaja bratia Kufovci a fyzicky mali napadnúť farmárov, lebo im podľa nich chceli prejsť deti traktorom. Jedného vyťahli pred firmu, zložili ho na zem a pristúpili mu krk. Druhého začali mlátiť a napadli aj zamestnankyňu firmy, ktorá celý incident natáčala. Ďalšia scénka ako z mafiánskeho filmu sa mala stať o 2 dní na to, keď mali Kufovci aj vrátane poslancov Štefana a Filipa náhodne naraziť na farmára, s ktorým vedú dlhodobé spory o vlastníctvo poľnohospodárskych pozemkov. Podľa slov farmára ho vyťahli z auta, zhodili na zem a udierali ho do rozkroku. V tom vlastne mi ešte Filip chytil nohy v oblasti členkov a Štefan Kufa ma peste udieral do oblasti slabín. A vyhrážali sa mu, že keď sa ešte raz objaví na ich pozemku, tak ho zabijú. Tom povedal, že keď s tým neprestaneme, tak prídu na dvor a vystrelia nás všetkých. Filip Kufa, ktorý aktuálne kandiduje za stranu Život za župana Prešovského kraja, si myslí, že ide len o politickú objednávku a zvyšok klanu sa k tomu vôbec nevyjadruje. Čiže boli sme v tom čase chytať ryby a toto obvinenie, ktoré je voči nám vznesené, nepokladám za nič iné ako politicky vykonštruované a dávam si to do súvislosti aj s tým, že v komunálnych voľbách za stranu Život idem za Prešovský kraj kandidovať za župana. Medzi tým však videá z firmy a spoľa, ktoré zverejnil portál Aktuality, ukazujú, že minimálne tieto príbehy sú reálne. Že bojíte sa? Isté, že. No tak to sú ľudia, ktorých sa treba bať. Takže okej, možno Igor a Boris žijú v domienke, že Kufovci nie sú fašisti a nevadilo by im spolu vládnuť. No ale evidentne teraz už vieme, že ak nie fašisti, tak minimálne banda nebezpečných mafiánov to je. A to je už predsa prísilná káva aj na váš žalúdok, či? A ja som presvedčený o tom, že s takýmto neduhom a zákerným rozvracačom a deštruktorom našeho parlamentu sa musíme vysporiadať tak, ako sa patrí. A teraz ešte krátky prehľad správ. Zamestnanec správy Národného parku Poloniny počas výkonu stráže prírody zbieral čučoriedky. Robil tak v 5. stupni ochrany a strážcu prírody policajtom nahlasil turista. Z práce ho samozrejme vyhodili. Na budúce bude vedieť, že sa má spýtať Romany Tabak, čo môže a čo nemôže v 5. stupni ochrany robiť. Keby, Počkajte, ako to bolo? To už neviem, ja už idem. Učiteľkám v mestskej škole na Hronskej ulici v Košiciach sa zdala ich kolegyňa nejaká čudná. Povedali to riaditeľke, ktorá zavolala políciu. Učiteľka pri dýchovej skúške nafúkala takmer 3 promile alkoholu, čo je teda ťažký stupeň opilosti. Našťastie sa nikomu nič nestalo. Dúfam, že som 300 tisíc cigánov nezastrelil, lebo... Na tomto podcaste spolupracovali Kristýna Ďuríková, Viktor Hlavatovič a klavír šteklil Radovan Gofiar. Boskávame vás ale pochopiteľne len s vašim dovolením všade. Porozumieť politike, to je niekedy veda, a porozumieť vede, to už chce aj trošku predstavivosti, lenže svet okolo nás je zložitý a občas treba túto zložitosť rozpliesť. Ja som Tomáš Prokopčák a spolu s kolegyňami a kolegami pre vás každý pracovný deň pripravujeme podcast Dobré ráno, v ktorom hľadáme príbehy, čo sú pre nás, vás aj krajinu dôležité. Snažíme sa byť vašim podcastovým priateľom, ktorý chce lepšie porozumieť svetu okolo nás, doma, vo svete, vo vede, v kultúre, ale trebárs aj v športe.
športe. Dobré ráno preto nájdete každé ráno na webe denníka SME, na Spotify alebo v každej podcastovej aplikácii.